Keďže sa táto séria nazýva Nórsko a Island plavba za oceánskou loďou a my sme doposiaľ kotvili v 3 nórskych mestách, nevyhnutne musel prísť čas aj na Island. Aj keď pravdu povediac to s nami vyzeralo všeliako, keďže kapitán pre nepriaznivé počasie niekoľkokrát zmenil plánovanú trasu. Napriek všetkému sme v sobotu 20. mája 2023 mali šťastie na prekrásne počasie. A tak sme neváhali a išli si vyzdvihnúť nášho lietajúceho kamaráta, ktorého nám v každom prístave po príchode na loď skonfiškovali. Na lodi totižto chudáčik z bezpečnostných dôvodov nie je vítaný. Keďže sa tieto lode vyrábajú čím ďalej väčšie a väčšie, stane sa, že sa do niektorých prístavov nezmestia a tak kotvia trošičku ďalej. Alebo príde naraz viac lodí a jednoducho sa všetky nezmestia. Pasažieri sú potom na breh v suchu a bezpečí prepravení týmito lodičkami. Pozrime sa, kým my sme si ešte len vychutnávali raňajky, títo tu už tradali po pevnine. Vítaj v Seyðisfjörðure. Seyðisfjörður. Seyðisfjörður. Povedz to 3-krát za sebou. Seyðisfjörður, Seyðisfjörður, Seyðisfjörður. A oni sa to snažia opraviť. Alebo možno tu aj by turisti im to poopravovali. Im to nechali aj na rade. Mestečko Seyðisfjörður sa rozprestiera na konci rovnomenného zálivu v lone majestátnych hôr. Napríklad také pohorie Bjúlfur, nesúce názov podľa prvého osadníka Seyðisfjörðuru, týčiace sa do výšky 1085 metrov, vraj poskytuje skvelý výhľad na mesto. V tomto nádhernom prostredí žije aktuálne 659 obyvateľov. Pôvodne mesto v roku 1848 osídlili nórski rybári, ktorí postavili drevené stavby, z ktorých niektoré stoja dodnes,
a robia Seyðisfjörður jedinečným medzi mestami na Islande. V poslednom čase tu však prekvitá skôr turizmus než rybolov. Ryba. Sama ryba. Ja skončím určite v tej vode. Si vedel, že keď sa vrátiš od vodopadu, ostaneš troška mokrý? No. Kde je to prekvapenie? Toto dielo nemeckého umelca má názov Duet alebo zvuková socha. Ako materiál bol použitý železobetón. Skladá sa z 5 spojených kúpol rôznych veľkostí. Najmenšia z nich má výšku 2 metre a najvyššia meria 4 metre. Celé dielo zaberá plochu viac ako 30 metrov štvorcových. Každá jednotlivá kúpola má svoju vlastnú frekvenciu, ktorá zodpovedá jednej note v 5. akorde a pôsobí ako zosilňovač pre túto notu. Toto dielo je tak vizuálnym aj akustickým stelesnením islandskej duetovej tradície. Hneď vysvetlím, čo to znamená, ale len prečítam, čo som si našla na internete, lebo sa priznám, že tomu vôbec nerozumiem. Tak teda ten Tvisongur, po našom duet, alebo ešte inak. V preklade 5. pieseň je špeciálny islandský variant dvojhlasného spevu, ktorý sa vyznačuje tým, že sa spieva v kvintách a že sa hlasy krížia. Hlasy sa delia na melódiu a sprievodný hlas, teda na bas a tenor. Ešte existuje variant, ktorý sa na jednej strane spieva a na druhej recituje.
Í langættinu lítið sef, ljós í myrkri ekkert hef. Kaldur titra kreftur giktar böndum, húmar að mitt hinsta kvöld, horf ég fram á veginn, gröfin móti gapir köld, gref ég á minn vonaskjöld. Rúnir þær sem ráðast hinum megin. Вот тут не зместим. Ох. Такий маличкий. Cesta sem trvá približne 15 až 20 minút. Toto dielo je tu pre každého, kto tu chce využiť svoj spevácky talent a zároveň si zaexperimentovať. Ale aj pre tých z nás bez talentu. Kľudne si tu aj my môžeme zabliakať. Slabé pľúca. A to nefajčím. A ja sánky nezobrala.